sme sa na túto tému, na ktorú sa hodláme opätovne porozprávať, rozprávali už minulý rok, ale všetko to teda bolo len, že zatiaľ a malo by sa a neboli ešte nejaké tie zákony alebo vyhlášky celkom dotiahnuté a samozrejme ani vy ste ako mesto ešte nemali všetko, ako sa hovorí, podoťahované, zazmluvnené. Takže ja by som rád opätovne otvoril tému zberu kuchynského odpadu v domácnostiach, ktorá je už, ako sa hovorí, na spadnutie, teda v najbližších dňoch, týždňoch by to už malo byť realitou. Tak poďme po poriadku, prečo vlastne mesto, a to je tiež ako otázka, to mesto, dávam do úvodzoviek, chce zbierať kuchynský odpad. No, vlastne zo zákona o odpadoch a ustanovujúcej vyhlášky k zákonu o odpadoch vyplýva povinnosť všetkých miest a obcí na Slovensku zaviesť zber ďalšej zložky komunálneho odpadu, čiže je to zložka teda kuchynského odpadu. Takže, čiže nie je mesto, ale štát, inak povedané. Áno, čiže nie je to, že či chceme alebo nechceme, je to proste povinnosť, ktorá vlastne vyplýva z toho zákona. Čiže každé mesto alebo obec na Slovensku musí zabezpečiť pre občanov aj zber tohto kuchynského odpadu. Táto povinnosť vlastne najneskôr by teda mala začať platiť od 1. júla tohto roka. Čiže je už najvyšší čas zaviesť tento zber kuchynského odpadu aj v našom meste. Čiže aj v Žarnovici to bude platiť a začne sa od 1. júla zbierať? To bolo len také prechodné ustanovenie, že do konca júna bolo tak, že je to povinné, ale že aby sme aspoň začali riešiť ten zber kuchynského odpadu. A už od toho 1. júla, aby vlastne ten systém toho zberu nabehol už tak, ako napríklad je zavedený systém zberu z mesového komunálu, triedeného zberu komunálneho odpadu. Či vieme, že sa zbierajú už plasty, hej, sklo, papier, kovy a tak ďalej. Takže toto bude teda tá ďalšia zložka, ktorá sa musí tiež zbierať oddelenie od mesového komunálneho odpadu. Čiže nie je to, že či chceme alebo nechceme, je to proste povinnosť a povinnosť každého občana sa do tohto systému zberu zapojiť. Takže kedy a čo tí občania majú urobiť alebo očakávať? Takže ten deň D, hej, alebo kedy začne ten systém zberu platiť aj v našom meste, je od 1. júna tohto roka, čiže to už za chvíľočku, za nejaké 2-3 týždne. Mesto už medzi tým si zabezpečilo pomôcky alebo materiál, ktorý je potrebný pre zber kuchynského odpadu. A zabezpečilo teda aj firmu, ktorá vlastne bude vykonávať zber tohto odpadu. Čiže to bude nejaká externá, som pochopil. Bude to externá firma, nebude to náš mestský podnik služieb. Bolo vlastne vyhlásené verejné obstarávanie, no a najúspešnejší uchádzač, ktorý vlastne mal najlepšiu, najvýhodnejšiu ekonomickú ponuku, tak bol vlastne vybratý. Môžeme povedať aj, čo je to, alebo aspoň teda, odkiaľ je to tá firma, odkiaľ to sem budú chodiť zbierať? Je to niečo na blízku? Oni zbierajú už odpady na okolí. Aj v okolí mesta Žarnovica, čiže oni nebudú to mať nejako ďaleko, čiže keď budú zbierať okolité obce, takže už prídu aj do Žarnovice. Takže oni už majú tiež ten zavedený ten systém. Že tý, ako to budú? Áno, takže je to zabehnutá firma, má všetky oprávnenia, takže by nemal byť vlastne problém s týmto zberom. No, takže vlastne mesto, ako som už spomínala, zabezpečilo aj materiál, čiže pre všetkých občanom, alebo lepšie povedané pre všetky domácnosti. Čiže každá domácnosť v meste, vrátane teda aj mestských častí, dostane zberný košík, potom vrecká na tento kuchynský odpad a takisto aj vlastne taký informačný letáčik, čo vlastne do toho kuchynského odpadu patrí a čo určite do tohto odpadu nedávať. Dobre, tak rozdielme to asi na nejaké dve časti, teda, lebo pravdepodobne inak to bude vyzerať v
sídliskové časti, teda v bytových domoch, a pravdepodobne inak to bude vyzerať, aj iné dostanú tie, nazvem to, súkromné domy, či už teda v meste, alebo v tých okrajových častiach. V týchto dňoch vlastne už pripravujeme aj takú akože kampáň informačnú, čiže občania budú teda oboznámení o všetkých týchto dôležitých informáciách, o podrobnosti na webovej stránke mesta, prostredníctvom mestského rozhlasu, aj prostredníctvom televízie, takisto aj facebookovej stránky mesta. Takže bude trošku rozdiel, jasne, medzi zberom na sídliskovej časti a pri rodinných domoch. Tam v tej sídliskovej časti, tam bude zber prebiehať asi takým spôsobom, že tam tiež každá domácnosť, teda v tom bytovom dome, dostane teda košík, leták a tie vrecká. No a keď to vrecko tá domácnosť naplní tým kuchynským odpadom, jednoducho, keď chodí teda aj vysýpať, dajme tomu ten mesový komunálny odpad, tak to vrecko zoberie a vlastne na tých stojiskách, kde sú tie kontajnery na ten mesový komunálny odpad, budú umiestnené zberné nádoby na tento kuchynský odpad. Budú hnedej farby, budú označené štítkom, že je to vlastne bioodpad. A vlastne do tejto nádoby budú tie vrecká s tým kuchynským odpadom ukladať. Treba povedať, čo sú to za vrecká hneď? Áno, čiže každá domácnosť dostane dve rolky vreciek. Jedna rolka má asi 25 kusov, čiže by to malo byť dokopy 50 kusov vreciek. Je taký štartovací balíček, potom 10-litrový košík. A takisto aj je dôležitý teda ten informačný leták, kde budú mať pekne popísané, že čo do toho košíka alebo do toho vrecka treba ukladať a čo nie. No ja som chcel kvôli tomu, že by ste povedali, že je to vlastne, že to netreba z toho vrecka vysýpať do toho kontajnera, ale že je to vrecko, ktoré sa... Áno, celé vrecko zoberie z toho košíka a vlastne hodí do tej zbernej nádoby. Lebo je to plast, je ktorý sa... Tieto vrecka sú biologicky rozložiteľné. Čiže sú to vhodné vrecká, ktoré sa dajú použiť teda na zber toho kuchynského odpadu. Ktoré sa rozložia časom. Áno. V rodinných domoch tam je trošku iný systém. Tam tiež vlastne každá domácnosť dostane všetky tieto veci. S tým rozdielom, že nebudú nejaké stoiska zberných nádob, kde by si mohli teda občania nosiť tento odpad. Alebo je to vlastne priamo zber od domu k domu. To znamená, že ešte musíme s tým odberateľom, ktorý bude od nás odoberať ten kuchynský odpad, dohodnúť taký pevný deň v týždni, kedy sa bude tento odpad zbierať od rodinných domov. Bude sa to robiť jedenkrát za týždeň, čiže ešte musíme si dohodnúť ten termín, teda ten deň v tom týždni, a už potom vlastne občanom dáme vedieť, že tak, čo ja viem, každú stredu alebo každý piatok, to už ešte nevieme, si vyložia teda to vrecko tým kuchynským odpadom pred bránu svojho rodinného domu. Tiež to môže umiestniť vedľa tej svojej nádoby na mesový komunál. No a pôjde vlastne auto, a ktoré to vlastne bude zbierať. Zároveň teda od domu k domu. Čiže on nebude mať ten väčší 110-litrový kontajner na ten, ale si to bude musieť takto vykladať raz za týždeň. Bude to raz za týždeň? To už bude vieme. To jedenkrát za týždeň, to vyplýva teda aj zákonná povinnosť, že jedenkrát za týždeň, a v zimných mesiacoch je jedenkrát za dva týždne, ale ešte teda nevieme. Budeme vidieť, že či to bude kapacitne postačovať, ak by bolo toho veľa, tak možno, že aj v tom zimnom mesiaci budeme musieť každý týždeň zbierať. Ale zatiaľ, teraz však začína leto, takže jedenkrát za týždeň to vlastne platí. Aj zo sídliska sa bude zbierať z tých nádob zberných jedenkrát za týždeň a takisto jedenkrát za týždeň od rodinných domov. Dobre, povedzme si teraz, čo teda tam máme ako občania dávať? Čo tam patrí? No, takže ako som už spomínala, každý občan dostane teda ten informačný letáčik. V zelenom rámčeku majú popísané všetky teda odpady, ktoré môžu teda dávať do tých vreciek. Takže, ako vieme, tak už tak, keď si predstavíme kuchynský odpad, tak to je všetko to, čo vlastne, keď v kuchyni hej, varíme, že nám ostávajú nejaké zbytky. Takže napríklad šúpeme zeleninu, hej, alebo bielime si ovocie, tak tie vlastne šúpky z tých ovocia zeleniny, hej, to je kuchynský odpad. Potom máme napríklad, ostane nám nejaká strava, hej, ostanú nám nejaké varené zemiaky, varená ryža, cestoviny. To je tiež kuchynský odpad, ktorý tam môžeme odovzdať. Takisto
môžeme odovzdávať aj napríklad potraviny po záruke, hej. Čiže ostalo nám syr alebo nejaké keksíky dokonca, saláma, hej, sú po záruke. Čiže aj tie patria do kuchynského odpadu. Ale tam treba asi povedať, že to treba ale vysypať z toho sáčku, ale, z toho áno, presne obalu. Tam je tá upozornenie, že treba bez obalu. Čiže vlastne odbaliť, hej, ten keksík alebo ten syr, no proste nejakú potravina, ktorá je po záruke. Potom napríklad zvyšky mesa, hej, alebo kosti, hej. Koštiale, ktoré ostávajú, takisto aj mliečne výrobky, ako som už spomínala, teda tie syry, syrokrémy, no a aj dokonca starý chlieb, pečivo. To sú také tie základné zložky toho kuchynského odpadu. No čo určite do toho kuchynského odpadu, aby ľudia nedávali, teda občania, to sú tekuté zložky, hej? Čiže napríklad máme polievku, tak určite nevylejeme celý obsah polievky do toho sáčku. Nebolo by to dobré, to vrecko by to udržalo, hej? Ale môže sa stať, že keď sa aj do tej nádoby sa to vyleje, už sa zašpiní aj tá nádoba, alebo aj domácnosť by si košík zašpinilo. Takže čiže polievky, tú pevnú časť tej polievky môže odovzdať. Ale tú tekutú, to už len do výlevky to vyleje. Ako tam ale treba povedať zase, že oleje na to. No, oleje tie sa nezbierajú tiež. To sú vlastne ten použitý kuchynský olej. Vieme, že ber tohto kuchynského oleja je zatiaľ na mestskom trhovisku, kde sú umiestnené teda tie zberné nádoby, kam ľudia môžu tento bytkový olej v plastových fľašiach odnášať. Je to tam otvorené každý deň, teda každý pracovný deň. Dokonca už sa predĺžilo v stredu, do 4:30 môžu tam nosiť ľudia aj tento olej na mestské trhovisko. Hneď treba dodať pre istotu, že sa rozprávame o jedlom oleji, že nie manželia, teda, že pribalia manželke ešte fľašu oleja z motora, hej, že tak radšej to povedzme nie. Takto naplno, že áno. No a čo určite ešte do kuchynského odpadu nepatrí, to je ten zelený odpad, čiže určite tam nepatrí tráva, lístie, konáriky nejaké, hej, kvety, to vlastne nie je kuchynský odpad. Takže čiže to by sme nemali ani tak volať, že biologicky rozložiteľný, že zbierame, ale vyslovene kuchynský. Hej? Vyslovene kuchynský, čiže áno. Potraviny, teda potraviny, všetko, čo sa týka mrkvičiek a ovocia, šupiek a zeleniny. Mesové výrobky, zvyšky rýb, hej. Dokonca tam môžu byť aj čajové vrecúška, hej, z toho čaju. Aha. Tie sa tam môžu aj dať, tými, aj kávové zvyšky napríklad. Aj s tými papierikmi? Teda celé vrecúško, či ho musím roztrhnúť? Nie, a ten čo vrecúško, lebo už tie, v čom to je zabalené, to už je tiež tá vlastne rozložiteľné. Čiže takže kľudne môžu tie čaje vrecúška, tá usadenina z kál, tá sa tam môže dávať. Mne napadlo teraz také niečo, čo neviem dosť dobre zaradiť, či to patrí medzi pevnú, alebo už medzi tekutú, napríklad ako jogurty, alebo kyslé mlieko, alebo skysnuté mlieko, ktoré je už kvázi pevné niečo. Môžem to tam dať? No už tie tekuté zložky, no by tam veľmi nebali ísť, no z tých mliečných výrobkov, teda ako som spomínala, tie syry, no určite nie ani mlieko, to je tiež tekutá zložka. No ale ako jogurt, ktorý je kvázi pevný alebo smotaná, hej. Tak, ešte to by sa dalo. Čiže ako ešte, nejde o to, že by sme znehodnotili ten, ale len o to, aby to nevytekalo. Ale je to tiež kuchynský odpad, áno, hej. Len aby takže to nevytekalo, hej, áno, že o to áno, sa vám. Takže toto nebude problém s tým určite. Povedzme, čo občan musí spraviť preto, aby toto dostal a koľko ho to bude stáť? Áno. Takže už v týchto dňoch obvolávam, teda, čo sa týka sídliskovej časti mesta, obvolávam jednotlivých predsedov bytových domov alebo domových dôverníkov. Teda rozhodli sme sa teda tak, že každý ten domový dôverník alebo predseda bytového domu prevezme si od nás, podľa toho, koľko bytov je v tom danom bytovom dome, ten daný počet košíkov, vreciek a letákov. A každý ten vlastne predseda alebo domovný dôverník už si zorganizuje v tom bytovom dome tak, aby sa vlastne tie košíky rozdali po celej bytovke. Čiže toto by sme mali zabezpečené prostredníctvom domových dôverníkov. No a čo sa týka rodinných domov, v Žarnovici aj v mestských častiach, tak tam sme sa rozhodli, teda, že si prídu prevziať osobne všetky tieto veci, a to
Začína to od pondelka, čiže od 17. mája. Bude to trvať zhruba teda 2 týždne, čiže od 17. do 31. mája. A každý teda ten občan bývajúci v rodinnom dome môže prísť do kultúrneho domu. Je to so vstupom do knižnice. Určite vedia všetci, kde je knižnica. Ale bude tam aj, vlastne budú také šípky na vedenie tých občanov, že kadiaľ majú vstúpiť. A tam si na protipodpis vlastne prevezmú košík, leták, aj zberné vrecká. Časovo, teda vychádza teda tiež každý pracovný deň. Pondelok a v stredu sú to dlhšie hodiny, čiže od 8 do pol 5, takže ešte raz opakujem, čiže pondelok a v stredu od 8 do pol 5 si môžu prísť do kultúrneho prezviať a ostatné dni, ako je útorok, štvrtok a piatok, v čase od 8 do 15 hodiny. Ale toto sa bude aj vyhlasovať v mestskom rozhlase, bude to stále zverejnené na webovom sídle mesta, aj na Facebooku, takže informácie. Budeme to stále opakovať, aby sa to dostala tá informácia každému. Pravdepodobne to nebude len nejaký týždeň, ale že to teda dlhšie budete rozdávať. Aj to ešte chcem povedať, že nemusí to byť teda, že to musí prevziať každý za seba, čiže kľudne môže aj za svojho príbuzného prevziať. Hej, alebo za niekoho suseda, hej. Čiže nie je to tak, že musí to byť len ten. No ale musí mať nejaké kvázi splnomocnenie? Nemusí mať ani splnomocnenie. A čo keď sa niekomu páčia tie košíky a zobere si 4, že tak dôverujeme tým občanom, že to nevezmú pre seba. No vlastne budú tam podpisovať, že zobrali za toho človeka. No, takže my budeme vedieť, že zobral aj za toho. A keď tá čiže minimálne dovedova, ten občiansky svoj by si mal doniesť ten príklad. Áno, to áno, občiansky. No a keď by sa náhodou, že by sa dovedoval ten občan, že nič nedostal, my budeme mať podpis, že kto mu to zobral. Kto to vlastne zobral. Tak už potom by sme to riešili individuálnym spôsobom. Dobre, tak už sa tešíme na nový zber. Zase nás čaká trošku viac aj roboty, aj kým si na to zvykneme, hej, že budeme triediť teda ďalšiu zložku teda toho komunálneho odpadu. Ale myslím si, že čo som počula aj v ostatných mestách, aj obciach, zobrali to veľmi dobré občania, snažia sa triediť kuchynský odpad. Dobrou správou je, že keď vlastne tento kuchynský odpad sa zbiera, klesá na množstvo toho mesového komunálu, ktorý, ako vieme, skončí vždy na tej skládke. Vieme, že tie poplatky za uloženie odpadu nám stále rastú z roka na rok. Nie je to len, že sa zvýši o euro, ale je to aj 5-6 euro na rok, takže navyše. Takže určite by som bola rada, keby čo v najväčšom počte a čo najskôr sme sa teda zapojili aj do zberu tejto zložky odpadu, aby nám ten mesový komunál začal pomaly klesať. Dobre, takže jednoducho tí, čo bývajú na sídlisku v Činžákoch, majú čakať domových dôverníkov, ostatní od pondelka si môžu v kultúrnom dome počas stránkových hodín ísť, zobrať sáčky aj s košíkmi. Áno. Takže tak by som to ukončil a ja ďakujem za tieto informácie. A ja ďakujem pekne.